Viete čo? Potrebuješ porozumieť jednej veci vo svojom živote. Čo Boh pre teba urobil. A keď tomu porozumieš, keď porozumieš tej veľkej Božej milosti, ktorá zachránila tvoj život, neexistuje, aby si nechcel tráviť čas v jeho slove. Ale viete, čo stávalo sa mi veľakrát v mojom živote? Ja som vzťah s Bohom začal budovať asi v takých 16-17 rokoch, skutočne. Začal som hľadať pravdu. A mnoho ľudí mi hovorilo, že vieš čo, ja nemám čas na Boha, ja mám teraz skúšky, ja nemám čas, lebo pracujem. Viete čo, ja pracujem 9,5 hodiny denne, práži na mňa, robím v 38 stupňových horúčavách, dvíham tehly celý deň, po česky sa to povie zedník, alebo povolanie. A slúžim ľuďom. Niekedy som volal 3 hodiny s jedným človekom na Skype a hovorím si, kedy to už konečne pochopí. A vieš čo, mám čas na Boha. A my potrebujeme porozumieť jednej veci. Že ja to dokonca nevolám ani vzťah s Bohom v poslednej dobe, ale život s Bohom. Pretože to není o nejakom čase, ktorý si naplánuješ, ale je to celom dní, kedy chodíš s Bohom a počúvaš ho. A ja pracujem, zdvíham tie tehly a Boh ku mne hovorí. Hovorí ku mne cez obrazy, ja ani neviem povedať, že niekto sa ma opýta, ako tráviš čas s Bohom, ja som stále s Bohom, ja od Neho neodchádzam. Áno, sú konkrétne časy, kedy si poviem, že teraz je ten úžasný čas, môžem byť sám, nič ma nevyrušuje, žiadna miešačka, žiadna malta, nič. Ale my sa potrebujeme naučiť chodiť s Bohom úplne slobodne. Ja sa nesnažím byť napríklad s Monikou, ja s ňou som. Takisto manželia, vy to rozumiete, vy sa nesnažíte snažiť byť so svojimi manželkami, proste s nimi ste. A presne o tom to je, Biblia hovorí jeden úžasný verš, ja som ho dneska ináč mal celý čas na mysli, ani som nevedel, že ma pastor znova pozve. Ale Biblia hovorí, lebo večný život je poznať Boha. Ježiš povedal, večný život je poznať Boha. Amen. My stále hovoríme o večnom živote ako o niečom, že by sme boli spasení. A Biblia hovorí niečo hlbšie ako to, že máme jedného dňa ísť do neba. Ja som prijal Ježiša Krista a miesto tu spasenia a už som posadený v nebi v nebeských oblastiach. Ja nemám pochybnosti o tom, že tam pôjdem. Ale tu na zemi je niečo viac. My sa nesnažíme dostať do neba. Sme tu preto, aby sme ho poznali. A boli ako on. Biblia hovorí, že nás Boh stvoril na svoj obraz. A my ho máme, toto je téma, ktorú najviac milujem v živote, vzťah s Bohom. Ja strávim čas s ním a stávam sa tým, prečo ma stvoril. Jediná vec, ktorú Boh chce, aby si zanechal vo svojom živote, je to, prečo si nikdy nebol stvorený, a to je hriech. Amen. Ty si nebol stvorený preto, aby si žil v hriechu. Preto, ak žiješ v hriechu, nikdy ti to nebude fungovať, ak si odovzdal Ježišovi svoj život. Hriech nefunguje. Amen. To, čo funguje, je iba to, prečo si bol skutočne stvorený. A to je vzťah s ním. A vieš čo, možno sa čuduješ, prečo kričím, ale ja ti to neviem povedať, pretože to je ten vzťah s ním. Ja som do neho tak zamilovaný, že ten oheň vo mne horí. Biblia hovorí, chcel som odísť od Boha, ale ten oheň bol tak silný v mojich kostiach, že som nemohol prestať hlásať jeho slovo. Ja sa nesnažím kázať evanjelium. Rozumiete, vzťah s Bohom, to není len porozprávať sa s Bohom. Ja som 2 roky strávil jeden čas tak, som bol v takom extréme, že som sa rozprával s Bohom, a ľudia vonka zomierali na choroby a proste nepríjmali Krista. Vzťah s Bohom je tvoj životný štýl, to čo žiješ. Amen. A vieš čo? Chcem ťa povzbudiť, ja cítim, že to je mnoho mladých ľudí, ktorí chcú mať vzťah s Bohom, ale ste odsúdení. Diabol prichádza a hovorí, teraz si strávil strašne málo času s Bohom. Ale Boh jedno, čo chce urobiť v tvojom živote, to sa nedá bez lásky. Rozumiete? Keď neprežiješ vo svojom srdci lásku, tak jednoducho nevieš reagovať na tú lásku. A to, čo som potreboval ja prežiť, je Božiu lásku. A keď máš problém s tým, že som neprežil, buď úprimný pred Bohom. Boh není nejaký
proste, že ťa bude s palicou byť po hlave. On ti presne hovorí toto, poď ku mne, ja chcem ti dať prežiť tú lásku. Buď úprimný s Bohom, hovor mu, čo ťa trápi. Vieš čo, ja keď mám problém s nejakými vecami vo svojom živote, ja sa nejdem hrať na to, že sa idem snažiť nad tým zvíťaziť. My sme s Monikou raňajkovali a ja hovorím, že vieš čo, Monika, že sloboda není to, keď niekto príde a povie, nemôžem byť niekde s ľuďmi, ktorí si dajú víno, lebo som bol alkoholik. Vieš čo, keď máš problém, nie si skutočne slobodný, lebo slobodný si vtedy, keď nemáš problém byť s takými ľuďmi. To nie je sloboda, že sa budem na silu zapierať a budem sa tváriť, že som akože slobodný a potom to jedného dňa vybuchne. Vieš čo, potrebuje prísť svetlo na tvoj život a potrebuješ byť úprimný pred Bohom. Boh miluje úprimných ľudí, nie tých, ktorí všetkých miluje, ale miluje úprimnosť našeho srdca. A nemá rád to, keď sa snažíme hrať na niečo. Proste on dokáže pracovať s ľuďmi. Veď ja poznám mnoho priateľov, mnohým mladým ľuďom, ktorým slúžim. Vidím, že najviac Boh pracuje s ľuďmi, ktorí sú totálne úprimní. Mám jedno priateľa, ktorý má ešte problém s nadávaním. Ťažké nadávky. A vieš čo, Boh sa z neho pracuje, on je úprimný. On hovorí, ja to nechcem. Aha. Rozumiete, buďme úprimní pred Bohom, žijme úprimne. To je ten vzťah s Bohom proste, že jednoducho ja sa nesnažím žiť s ním. Ja žijem s ním. Halleluja. Ja sa nesnažím byť v slove Božom. Ja som v slove Božom. Ja túžim po slove Božom, lebo viete, aká to je úžasná vec, poznávať Božie srdce. Sú také veci v Božom srdci, o ktorých ani nemáme predstavu a môžeme ich poznať. A každý deň poznávam niečo viac a viac a viac a viac. Keď som tu bol naposledy, sedel som v študentskej čakárni a Boh mi také, ani to nemôžem ešte povedať, lebo viem, že niektorí ľudia by to ani nepochopili a hovorí mi také veci o svojom srdci. To je najväčšie dobrodružstvo mať vzťah s Bohom. Ja vás chcem do toho povzbudiť. Ja by som chcel dať niečo krátke, rýchlo, ale ja cítim, že vás mám povzbudiť do toho, mladí ľudia. Viete čo? Cítim, pastor, že vám povedať jednu vec. Ja som išiel v autobuse minule v Bratislave. Už som o tom hovoril Monike. A Boh mi povedal konkrétne o jednom mladom mužovi tu v cirkvi. Neviem, kto to je. Ale myslím si, že sa to netýka len jeho, ale to, prečo to chcem povedať, aby ste mladí ľudia porozumeli, že si vás Boh chce použiť a že chce, aby ste ho poznali. A hovoril mi o mladom mužovi, ktorý není ani mastný, ani neslaný, proste ani studený, ani horúci. Máš problém vo svojom živote, obrovské. Niekedy proste robíš veci, ktoré sú hrozné. Nehoríš. A Boh mi povedal, že si ťa chce zapáliť. Veľmi silno si ťa chce zapáliť a zapáliť cez teba mnohých ľudí. A nielen cez teba, ale viete čo, ja vidím vzadu veľa mladých ľudí. Boh si vás chce použiť. Ja som dal Ježišovi život, keď som mal 14-15 rokov a bol som jeden z mladých ľudí v cirkvi, ktorý robil problémy. Pastor ma vyhadzoval za dvere, lebo som sa pozeral dievčatám po stehnách na mládeži. Proste pozeral som sa na to, jak vyzerajú, vystrajal som, vyrušoval som a vieš čo? Ja keď som prijal Ježiša, ja som sa tak zmenil, že ľudia v cirkvi nevedeli prijať to, že som sa znovu zrodil. A vieš čo? Práve ten najväčší odpad zobral Boh a si ho začal používať. A ja ti chcem povedať, máš veľkú cenu. Ježiš zaplatil veľkú cenu za teba. A Boh si ťa chce dnes začať používať. A tá najväčšia služba, akú môžeš v živote urobiť, je mať vzťah s Bohom. Poznávať Boha, lebo príslovie 2. kapitola, tuším, to hovorí, že keď ho budeš hľadať ako striebro, on ti dá poznať tú bázeň, on ti dá poznať tie hĺbky. Mladí ľudia, vy máte hodnotu. Máte obrovskú hodnotu. Obrovskú hodnotu. A diabol ti chce ukázať, nie, pozri sa na to, čo robíš. Boh vie, čo robíš. Potrebuješ začať byť úprimný. Potrebuješ povedať, Bože, viem, ja to robím, ale túžim po Tebe. A našou motiváciou nesmie byť nikdy strach, prečo sa chceme zmeniť. Našou motiváciou musí byť láska. Chcem sa zmeniť, lebo sa ma dotkla láska.
chcem byť premenený, lebo sa ma dotkla láska. A ja neviem ináč reagovať, ako reagovať tým, že urobím, to je presne Ježišov princíp. On prišiel nie pre seba na túto zem, ale prišiel zanechať to, čo proste svoje veci zanechal, aby on za nás zomrel. Proste a ja vo vzťahu môžem teraz poznávať, že to není o tom, čo chcem ja, ale ja som v tom vzťahu pre toho človeka. A toto je presne vo vzťahu s Ježišom. Keď sa ťa on dotkne svojou láskou, tak ty proste reaguješ na tú lásku. Ale potrebuješ Bohu otvoriť svoje srdce pre lásku. Srdce. Keď ja som študoval Izaiáša teraz, som prešiel celého Izaiáša a bol som nadšený z toho, koľko vecí o konkrétne vzťahu s Bohom tam je. Tuším, že je to druhá Petrova na začiatku hneď prvé hovorí, aby sme sa rozhojňovali v milosti Božej a v poznávaní našeho Pána. Poznávanie, jo. Hej, taká mama. Díky, Otče, díky. Ja cítim, že Boh chce vyliať na vás svoju lásku. Je tu strašne mnoho ľudí, ktorí chcete sa zmeniť, ale meníte sa zo svojej snahy proste. Svojou silou a potom prídeš, padneš a diabol ťa oklamí klamstvom, ty si zlyhal. Ty si znova sklamal. A príjmeš to ako obraz o sebe proste. Príjmeš to ako to, že Boh to tak vidí. A Boh ťa chce pri tom viesť úplne prirodzenou cestou. Ja nie som ešte rodič, ale mám rodičov a vy rodičia to určite najlepšie chápete, že keď máte deti, proste tie deti proste vystrajajú mnohokrát od malička, ale tie deti sa jednoducho nemenia. A ja viem, že som sa nemenil tým, že niekto stále do mňa sekal, ale že máte trpezlivosť. A tak má Boh s tebou trpezlivosť v tom živote. Boh má trpezlivosť s tebou. Otázka, či to využiješ. Proste Boh ti už dal úplne všetko. Boh urobil úplne všetko pre teba. Otázka, využiješ to, príjmeš to. A Boh celý život, vieš čo, aj posledný deň na zemi, keby sme mali mať, tak Boh ešte stále sa bude pýtať, či využiješ ten deň pre Neho. On ti dáva neustále šancu, nie je to úžasné? A proste, jedna praktická vec napríklad. Ľudia povedia, ja som unavený z práce. Vieš čo, keď spíš 7 hodín minimálne a nemáš nejakú ťažkú prácu, ja mám ťažkú prácu. Ale vieš čo, ja viem, že moje telo, ono je slabé, nenaklonené k lenivosti. Naše tela sú naklonené k tomu, aby boli lenivé, aby si povedali, ja nevlázem. Ale potrebuješ sa niekedy proste rozpoznať, čo je telesný prejav. Potrebuješ rozpoznať ten telesný prejav. Ja som dneska vstal, ja neviem, o 7 alebo kedy o 7:30 a tiež sa telu nechcelo. A vieš čo potrebuješ, ak som minulý ukázal s tým telom robiť toto. Potrebuješ ho nakopnúť, potrebuješ ho vykopnúť do tej modlitby. My strašne na emócie pozeráme. Cítim to a to a to a to. Vieš čo, cítiť môžeš rôzne veci vo svojom živote. Či telesné, duševné, alebo duchovné. A není to o tom, o čom cítiš. Vieš čo, Ježiš, keď išiel na kríž, cítil veľmi ťažké veci. Také, aké si necítil ani ty. A keby dal na tie pocity, dneska nie sme na tomto mieste. Nikdy by sme neboli na tomto mieste. Ja cítim, že sa mi nechce. Ja cítim, že som urazený na toho brata a sestru. Ja cítim to a to. Vieš čo, prestaň cítiť a začni konať. Pretože v službe som sa naučil jednu vec, že to nie je o tom, čo cítim, ale o poslušnosti slovu Božiemu. A niekedy jednoducho tie veci prebiješ iba tak, že pôjdeš proti pocitom. Ježiša bičovali, Ježiša udierali, vysmievali sa. On prežil úplne fyzický tlak, psychický, duchovný tlak. Čo je ten tlak náš? Aký máme my tlak, že tá mi sestra povedala, že neviem, nejakú urážku? My sa máme stať láskou. Keď Satan reaguje hriechom na tvoj život, ty musíš reagovať láskou. Nemôže hriech porodiť v tebe hriech ďalší. Keď ťa niekto uráža, keď ti niekto ublíži, alebo chce ti ublížiť, nemôžeš reagovať tým, že sa necháš zraniť.
My kresťania sme v kúse len zranení. Ale Ježiš nikdy nebol zranený. Ja mám Krista v sebe, ktorý nemôže byť zranený. Prečo sa nechá zraniť? To je telesnosť. To nie je Boží prejav. Ja viem, sme slabí mnohokrát a ja som v tom zlyhal. A zlyham. Ale potrebujeme porozumieť, že musíš ísť proti tým pocitom, proti tomu. Biblia o tom mnoho hovorí. My musíme premeniať svoju myseľ. Proste, ak chceš naozaj zmenu vo svojom živote, ten vzťah s Bohom, to je presne o tom, že ty poznávaš to Božie srdce a nechávaš premeniať Boha, svoje srdce, ale myseľ sa nepremenia iba tým, že sa zavrieš do slova a študuješ ho, ale tým, že konáš slovo. A ten najväčší duchovný boj vôbec nie je to, že tu sú nejakí démoni nad nami a tieto veci. To je najväčší duchovný boj, ktorý potrebuješ zvíťaziť, je nad svojim telom a dušou. Pretože napísané v Kološanom, je to tuším 2. kapitole alebo 3., že Ježíš odzbrojil všetky duchovné kniežatstvá. Všetky. Jaký duchovný boj? Vieš, prečo diabol na teba útočí? Pretože ty neútočíš na neho. To je jediná vec, prečo na teba útočí. Pretože si príliš zaneprázdnený rozmýšľaním o sebe samom. A miesto toho, aby si sadol a rozmýšľal nad tým, aký je Boh, poznáva ho, tak rozmýšľaš nad tým, ja som taký zlý, a menej ceno za tieto veci, fuj, preto nás Ježiš nikdy nestvoril. Nikdy ťa Ježiš preto nestvoril. Preto sa necítiš v tom dobre, lebo sa ťa preto nestvoril. On nás nestvoril pre choroby. Ja už mám dosť náboženstva, poviem vám to úprimne. Cítim, že vám povedať jednu vec. Buďte naozaj slobodní pred Bohom. Vieš čo, náboženskí ľudia majú problém s prejavom, keď sú ľudia slobodní. Ten brat veľmi kričí, tento brat sa až príliš smeje na tej zemi. To už nie je také pohodlné. Vieš čo, Boh ťa potrebuje vykopnúť z tvojej pohodlnosti, či sa ti to páči alebo nie. A skutočný život s Bohom vôbec nie je o pohodlných veciach. To není o tom, že nebudú ťažké časy, ale je to o tej perspektíve zmeniť svoj pohľad na tie ťažké časy. Boh si používal cez celú Bibliu, keď sa budete pozerať takých úplne, jak to povedať, takých, nie že výrazných, ale zvláštnych ľudí. Keď sa vám k tomu prejavu dostať, proste k tej slobode. Ja neviem, keď poznáte Toda Whitea, proste on keď prišiel do Košic a celé 8 000 Slovákov hotových z dlhých dredov a stopánok, ktoré ani nevyzerajú ako topánky, jak jeho nohy úplne tak boli formované. A vieš čo na tom? Prečo sa na to pozeráte? Pozrite sa na to srdce konečne. Hľadaj v človeku srdce. Ty sa potrebuješ pozrieť do toho srdca a nie na to, jak vyzerá. Potrebuješ zabudnúť na to, nie? Ja som raz prišiel do cirkvi, ja mám tu šľutovku. A väčšinou v cirkvi, keď som takto oblečený, nosím šľutovku. A jedna žena mi hovorí, dáš si dole tú šľutovku, si v Božom dome. A ja hovorím, ja som Boží dom. Ja som Boží dom. Myslíš, že Boh má problém s touto šľutovkou? Viete, čo neznášam? Že mnoho kresťanov v nedeľu sa vyoblieka. To je oblek, teraz som pomazaný. Teraz Boh bude konať, lebo mám kravatu, mám to. Potom to nejde. Tak sa choď pozrieť do Biblie, že Ján Krstiteľ nosil ťavú srst na sebe, ktorá smrdela. Rozumiete? Prestaňme sa na niečo hrať. Buďte takí, akí máte byť pred Bohom. A to je, že máte byť Božími synmi, ktorí sú poslušní. Ktorí vydávajú svoje tela, svätú živú obeť Bohu. Každé ráno hovorím, Bohu, vydávam ti svoje údy preto, aby slúžili tvojej spravodlivosti. Vydávam ti svoje telo preto a vydám ti svoje telo na oltár, pretože túžim ťa poznať. A keď zlyhám, nesnažím sa byť v odsúdení. Boh hovorí, fajn, ideme ďalej. Na budúce to zvládneš. Zvládneš to. Zvládneš to.
Počujete? Ma tam, mladí vzadu, aj tu vpredu. Všetci sme mladí v duchu. Halleluja. Viečne mladý. Vy to zvládnete, všetci to zvládnete. A ja vám niečo poviem. Ja sa nechystám na vytrhnutie spôsobom, že to je Ježišova záchranná misia pre môj život. Lebo táto zem je tak strašne zlá. Ja sa chystám na úžasnú svadbu s Pánom. To je svadba s Pánom, nádherná svadba. Ja sa nedoplazím do neba, jak nejaký ranený vojak. Amen. Ja vôjdem ako víťazný gladiátor. Halleluja. Ja vôjdem v radosti. Môj najkrajší deň. Svadba s mojím Pánom. Proste niekedy potrebujeme v tom vzťahu, keď chceme byť premenení vo vzťahu s Bohom, len zmeniť ten náš pohľad. Niekedy sa zameriame na to a to a to, aby sme zmenili to a to a to. A pritom to tak vôbec nefunguje. Vôbec. Ja som tak premožený, ja naozaj tak sa snažím hovoriť, ale ja som premožený Božou láskou. Som úplne premožený a ja tu teraz, Pane, úplne uvoľním, nech toto premoženie, nech sa uvoľní na všetky. Nech porozumel, o čom to je, Pane. Už bolo dosť slov. Konaj Ty sám, úplne, konaj Ty sám, Duchu Svätý. My vyznávame, že chceme byť poslušní. Chceme byť poslušní Tvojmu slovu, chceme byť poslušní. Ale vyznávame, že potrebujeme zažiť Tvoj dotyk. Potrebujeme prežiť Tvoju lásku vo svojom živote. Viac. Aj Ty, čo už poznávame a poznáme nejaký spôsob, potrebujeme viac. Viac. Stále mi Boh hovorí, nie je život súdený, nie je život súdený. Pozri sa na to, kým si sa stal v Kristovi. To není o tom, čo ja urobím, ale o tom, čo On pre mňa urobil. Biblia hovorí, skrze Jeho spravodlivosť som spravodlivý. Keď sa pozrie na mňa Ježiš, koho vidí? Nie mňa, ale vidí Krista. Keď sa Boh na mňa pozrie, vidí Krista. Kvôli Jeho krvi, kvôli Jeho krížu. Keď ideš do slova, viete prečo máme ísť do slova? Raz som si stál autobusom a Duch Svätý mi hovorí. Vieš prečo kresťania by mali čítať slovo Božie? Kvôli tomu, že keď ho čítaš, vždycky si pripomínaš jednu vec. Kým si sa stal v Kristovi? Amen. Čo všetko máš v Kristovi? Halleluja. A čo môžeš všetko žiť skrze Krista? Skrze Krista, jo. A ešte jednu vec, keď sa pozeráš do Božieho slova, ako keby si sa pozeral do zrkadla. A práve to je to, čo diabol mnohokrát robí. Keď nemáš ten vzťah s Bohom, prichádza odsúdenie, pozrieš sa do slova a diabol presne zoberie slovo, trošku akože takú polopravdu, jak to robil pri Eve, a začne ťa odsudzovať. Ale keď máš vzťah s Bohom a rozumieš tomu, o čom to je, pozrieš sa do slova a ty nevidíš nič iné, len Krista. To je zrkadlo. Božie slovo je zrkadlo. Pozeráš sa do neho a vidíš Krista. A ty si povzbudený. Keď porozumieš, kým si, čo všetko urobil a porozumieš tej veľkej milosti Božej, tak to není o tom, že zrazu si povieš, ja fajn, môžem hrešiť. Nie, to keď si hovoríš, nie si znovu zrodený kresťan. Ale práve keď človek porozumie tú obrovskú Božiu milosť, že to není o tom, čo On urobí. To hná úplne ku Kristovi, to hná k tomu žiť ten život. Ja vás povzbudzujem naozaj. Povzbudzujem vás. Boh, keď sa pozriete do slova, celý starý zákon, Boh bol tak zakrytý. Oni nedokázali vidieť Boha ináč ako cez tie blesky a všetko. A je napísané v 1. kapitole Evanjelia Jána, že počúvajte, mnoho ľudí káže jednu vec. Boha nikto nikdy nevidel. Ale už nedokážu ten verš, čo je za tým. Že jeho syn nám ho ukázal.
Jeho syn nám ho ukázal. My sme mohli vidieť Boha. Vieš čo? Ja vidím Boha v tomto bratovi. Ja vidím Boha v tejto sestre. Vidím Boha v tomto bratovi, v tejto sestre, v pastorovi. A to je presne o to, keď máš vzťah s Bohom. To je to, čo Biblia hovorí, zjavenie synov Božích. Zjavenie synov Božích, o čom je? Že zjavíme skrze vzťah s Bohom a poznanie Jeho ľuďom Boha na tejto zemi. To, čo Boh nemohol robiť cez celý starý zákon, pretože mu bránili určité veci. To chce robiť dneska, skrze Ježiša Krista v novej zmluve. Ora masira ba cordele besirda la basol. Poďme sa postaviť, prosím. Poďme volať na Boha za zjavenie hlbokej lásky, za zjavenie evanjelia. Za to, aby sa svetosť vyliala na mladých ľudí. Šatarade. Rabasone. Šatarakeredere. Ježiš! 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 My sme závislí úplne na Tebe, Ježiš! Zjav svoju lásku! Zjav svoju lásku na tomto mieste! Posved nás až do morku kosti! Posved nádych ľudí, Páne, na tomto mieste! Duch pornografie, vypadni z tohto miesta, z mladých ľudí von! Duch odsúdenia, pusti ľudí v mene Ježiš! Pusti ľudí! Korabashidara koroderererererererere. Raz. Vnímam jednu vec. Otoč sa k svojmu susedovi, začni sa za neho modliť. To, čo ti Boh dá na srdce, za zjavenie, to je jedno.